Takže čaute, moje meno je Jano a ja vás vítam v ďalšej súťaži z hry Shakes and Fidget the Game. Tentokrát je to súťaž o postavu, konkrétne to 40 level Dark Angel 000 na S10 CZ. OK. Celkom dobrá postava podľa mňa. Potem vám ukážem, máme tu všetky prejdete na toto. Vlastne som tu ja, zabývam postavami, takže ten by vlastne nechal si túto postavu ostatnú takú tento cech vlastne slúži na to len na pozvenka, vlastne dávanie ako povieme to dobre, mám Dungeona, Cisco mana, ako celkom dobrá postava, teda záchod vám ukážem. Záchode 7 poker, na vežiu, padlo nový celkom dobre stavky podľa mňa. Tak, podľa mňa fakt dobre tak, proste podmienky vlastne musím povedať, že sa nebudem ďalej zaoberať. Takže like na video, minimálne 15 lajkov musí byť. Odber na kanál musíte dať, to bude minimálne 20. Zdieľaj video na Facebooku napríklad. Do komentu musíte napísať, do komentu. Ten postavu čekajte, tak to napíšem tak súťaž bude trvať do 25. 2014 využujem to 25. ale podmienka ešte jedna. Podmienka bude musieť byť, podmienka je, že na tom predložšie súťaži, čo som točil, ešte neskončilo, okrem si dát, musí byť aspoň 10. Čiže prepáčte, neviem, nás vyrušil, tak prosím si tam 10 lajkov na tej poslednej súťaži, aspoň 10 lajkov. Fakt ako, neviem, či vám to, ako, podľa mňa to stojí tú námahu dať palec hore, o 140. Jak by sa táto súťaž vydarila, tak dala by som súťaž o 220 hráčov level nie od kamaráta, tak môžem nazvať, je to vlastne panušík, ktorý mi povedal, že musíte si tam ešte trošku zverov, že tam dať takéto súťaže, tak som ho poslúchol, takže ako tak všetko, čo som takému vyjadril, tak popis S10Z súťaž like, ok. To je tak všetko, ja sa učím s vami, ja to teraz idem z dielnicu. Tak, takže asi to je tak všetko.